mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Milí bratia, milé sestry, dnes slávime druhú slávnosť svetodušnú, pamiatku zoslania Ducha Svätého a narodenia kresťanskej cirkvi. Zhromaždení sme v ten istý deň, v ktorom Pán Boh mocne splnil svoje zasľúbenie a zoslal na učeníkov svojho ducha. Nech sa i medzi nami naplní to, čo Pán Boh vtedy konal, aby tí, ktorí počujú, boli zasiahnutí v srdci a tí, ktorí veria, boli naplnení Duchom Svätým. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc, o zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného Syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Most pedig énekeljük a Jelvicsérjük Isten, zallavalá muž Bohu, ďakujme, zaspievajme pieseň z evangelického spevníka číslo 40. Thank you.
zbor van írva, azt a gyülekezetnek kellene már utalman mondani, hogy legyenek szívesek meg. Én is fogom mondani, de azokat a zbor, egy helyen zbornak van írva, legyenek szívesek mondani. Most az 5-ös pont a Glória Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség a jó akaratú embereknek. Pán Boh buď s vami i s duchom tvojim. Az Úr legyen veletek. És a lelketekben. Imádkozzunk. Pánu Bohu nášmu duchu a pravde pomodlíme sa. Duchu Svätý, ktorý vanieš tam, kde len ty chceš, a prebudzáš k životu, ktorého pôvodcom je všemohúci Pán Boh. Prosíme ťa dnes o svetodušnej radosti a bázni, zostúp aj medzi nás a otvor nám sluch i srdce pre slovo Pánovo. Tak ako deň letníc zapálil si učeníkov ohňom zhora, zapál aj naše duše, aby sa rozokveli pokáním i vierou. Zosieraj svoju milosť na tých, čo sa skláňajú pod mocnou pravdou a v Kristovom tele krvi hľadajú odpustenie a nový začiatok. Nech sa aj v nás uskutoční tajomstvo znovu zrodenia a nech sa dnes naplní sľub, že zasľúbenie patrí aj nám i našim potomkom. Očistuj nás a posväcuj i naplňaj, aby sa naše spoločenstvo stalo živým chrámom Tvojej prítomnosti na veky vekov. Amen, amen, amen. Ószövetségi igét olvasok, 104. Zsoltárból. Ako možno je tvojich diel o Hospodine, všetky si múdro učinil, zem je plná tvojho tvorstva. Tu more veľké, širošíre, tam hemženia je bez počtu, živočíkov malých s veľkými. Tam lode plavia sa, tam Leviatan, čo si ho stvoril, ty sa hrával v ňom. Všetko to očakáva od teba, aby si im načas dával pokrm. Keď im to dávaš, zbierajú, otváraš ruku, nasýtia sa dobrými vecami. Keď skrýváš svoju tvár, ďakajú sa. Keď odnímáš im ducha, skomávajú a vracajú sa do prachu. Keď svojho ducha vysielaš, sú stvorené, tak obnovuješ povrch zeme. Na veky sláva Hospodinovi. Nech sa raduje Hospodin zo svojich diel. Blahoslavujúka sláva Otcu. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Dicsőség az Atyának, és a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindörökkön, örökké. Amen. Zaspievajme pieseň z evangelického spevníka číslo 173, Duch Svätý na učeníkov. Dávam az evangélikus énekeskönyv 96. éneke, a mennek, földnek teremtője.
Dnešné sväté evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Ján v 16. kapitole. Ja vám však pravdu hovorím, vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, rad sa nepríde k vám. Ale keď odídem, pošlem ho k vám. A keď príde, poučí svet o hriechu a o spravodlivosti a o súde. O hriechu, že neveria vo mňa. O spravodlivosti, že idem k Otcovi a viac ma neuvidíte. A o súde, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Ešte mnoho vám mám povedať, ale teraz neznesiete. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie nás do všetkej pravdy. Lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť, čo počuje a bude vám zvestovať aj budúce veci. Vyznajme odpoveď. Chvála Tebe, Hospodine, aleluja. Teraz spoločne vyznajme vieru v trojjediného Boha slovami apoštolského vyznania. Aion Ferésa, credo apostoli hitvallas, közösen mondjuk el. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil tretieho dňa, stál z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha, Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev, katolickú spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi Atyánktól, az Úr Jézus Krisztustól. Z úcty slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova písma svätého, napísané v knihe Skutky apoštolov v 2. kapitole 28. a 29. verši nasledovne. Pretože neprenecháš ma ríši smrti a svojmu svätému nedáš vidieť porušenie. Oznámil si mi cesty života a naplníš ma potešením pred svojou tvárou. Môžeme si sadnúť. Ja trošku čítam ďalej Božie slovo do skutkov apoštolov, ale to počúvajme posvetiačky. Mužovia izraelskí, počujte tieto slova. Ježiša Nazareckého, muža, ktorému Boh vydal pred vami svedectvo mocnými skutkami, zázrakmi a znameniami, ktoré, ako sami viete, Boh činil skrze neho medzi vami, toho, ktorého uložená rada a predvídavá múdrosť Božia vydala, ste vy zamordovali, takže ste ho rukám zločincov dali pribiť na kríž. Ale Boh ho vzkriesil a zbavil bolesti smrti, ako ani nemohol zostať v jej moci. Tak zaiste hovorí o ňom Dávid.
Videl som Pána ustavične pred sebou, veď mi je po pravici, aby som sa neklátil. Preto rozveselilo sa mi srdce a jazyk zaplesal, áno, aj telo mi bude odpočívať v nádeji, pretože neprenecháš ma ríši smrti a svojmu svätému nedáš vidieť porušenie. Oznámil si mi cesty života a naplníš ma potešením pred svojou tvárou. Mužovia, bratia, môžem vám otvorene hovoriť o patriarchovi Dávidovi, že umrel. Pochovali ho a jeho hrob je až do dnešného dňa medzi nami. Ale keďže bol prorok a vedel, čo mu Boh pod prísahou slúbil, totiž, že z jeho potomstva posadí na jeho trón, predvídal a predpovedal vzkriesenie Kristovo, že ani jeho duša nezostala v podsvetí, ani jeho telo nevidelo porušenie. Tohto Ježiša vzkriesil Boh a my všetci sme svedkami toho. Keď ho teda pravica Božia povýšila a prijal od Otca zasľúbenie o Duchu Svetom, vylial ho a vy to teraz vidíte a počujete. Drahé slávnostné kresťanské zhromaždenie, dnešný sviatok, zoslanie Ducha Svätého na apoštolov je jedným z pilierov cirkevného roka. Dnes si chceme nanovo uvedomiť, že letnice sú dňom, v ktorom sa otvorili nebesa. Duch Svätý postúpil a cirkev sa zrodila mocou zhora. A nie len to. Letnice sú dňom, ktorý pokračuje. Sú živou skutočnosťou aj dnes, nie len spomienkou. Skutky apoštolov opisujú tú udalosť veľmi obrazne. Zrazu sa ozval zvuk, ako by sa prihnal prudký vietor. A nebolo to jemné šumenie, ale silný hukot, pripomínajúci mocný prírodný živel. Bolo to niečo, čo človek skrátka neprehliadne. A spolu s tým prišli jazyky, akoby ohnivé a rozdelené, a sadli na každého z prítomných. Učeníci začali hovoriť jazykmi, ktorým predtým nerozumeli. Ale pútnici z rozličných národov rozumeli ich reči. A každý vtedy počul svedectvá o veľkých skutkoch Božích vo svojom vlastnom jazyku. Tieto znamenia ale nie sú tým najväčším zázrakom, ale to sú veľké zázraky. Nie sú najväčším zázrakom dňa letníc. Sú len takým úvodom, začiatkom. Pán Boh nimi obracia pozornosť človeka na niečo oveľa väčšie. A to väčšie prichádza v kázni apoštola Petra. V jeho vlastnom, odvážnom a prorockom hlase, ktorým Duch Svätý začal svoju prácu na ľudských srdciach. Práve tam v tej reči, ktorá zaznievala do zástupu, sa zjavila skutočná moc duchu. Apoštol Peter vtedy nehovoril opatrne, nešetril a nehladil poslucháčov po duši. Hovoril im pravdu. Tvrdú, prijavú, nepohodlnú, ale zachraňujúcu pravdu. Tak povedal, tohoto Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali, Boh urobil Pánom a Mešiášom. A ak bol Ježiš Pánom a Mešiášom, potom bolo zrejme každému, že tí, ktorí ho zavrhli, sa postavili proti samotnému Bohu. A tu sa začal zázrak. Nie v jazykoch, nie v ohni, ale v srdciach. Ľudia, ktorí počúvali, boli, tak píše, zasiahnutí v srdci. A pýtali sa, čo máme robiť. Bratia a sestry, ak sa srdce pýta, čo mám robiť, tak musíte vedieť, že vtedy sa Svätý Duch už dotkol. Vtedy už začína pokánie a
práve pokánie je prvým ovocím ducha. Peter odpovedal jednoznačne. Kajajte sa a nech sa každý z vás dá pokrstiť v meno Ježiša Krista, aby mu boli odpustené hriechy a príjmite dar Ducha Svätého. To je jadro letníc. Nie nadprirodzené prejavy, o tom môžeme diskutovať. Nie vybičované emócie, ale pokánie, odpustenie a nový život. V tom, čo sa udialo v Jeruzaleme v deň letníc, môžeme krásne vidieť Boží plán. A vidíme aj pravú tvár cirkvi, nie ako budovy, či ako inštitúcie, ale ako spoločenstvo ľudí. Cirkev je spoločenstvo ľudí, ktorých sa Pán Boh dotkol svojím duchom. Vtedy to bolo na 3000 ľudí, ktorí sa dali pokrstiť. Bolo to ako blesk z neba, z malej skupiny učeníkov sa zrazom stala živá, pulzujúca cirkev, naplnená duchom. A my môžeme len dodať, že sa to netýkalo len jeho doby, pretože aj naša doba je prevrátená. Nie iným spôsobom, ale v tej istej pýche žijeme, v tej istej zaslepenosti voči pravde, v tej istej túžbe po vlastnom pohodlí a odmietaní pokánia. Duch tohto sveta nás nabáda ospravedlňovať si hriech a nazývame to slobodou a odmietať všetko, čo by nás volalo k obráteniu. Ale práve tu sa ukazuje rozdiel medzi duchom sveta a duchom Božím. Duch sveta pôsobí v človeku, aby zostal v sebe zahľadený, uzatvorený, pyšný. Ale Duch Svätý pôsobí, aby človek vyšiel zo seba, uznal pravdu a padol pred Bohom pokorou. A povedal, zmiluj sa nado mnou, Pane. A milí bratia, milé sestry, a Boh sa skutočne smilováva. Nechce smrť hriešného, nechce trest, chce jeho obrátenie a chce pre neho život. A tu znova zaznieva to najpodstatnejšie. Viera nie je výkonom. Nie je dôkazom našej duchovnej zrelosti, ale viera je darom. Pán Boh sám nám dáva to, čo od nás žiada. Dáva srdce, ktoré verí. Dáva pokánie, dáva túžbu po novom živote. A to všetko činí Duch Svätý cez evanjelium, tak, ako zaznelo z Petrových úst. Dnes, keď sa naplňa deň letníc, neoslavujeme teda dávnu udalosť, ale my teraz tu oslavujeme živého Boha, ktorý posiela svojho ducha aj k nám. Nie v jazykoch ohňa, ale v slove a sviatosti. Nie v hluku, ale v tichu srdca, ktoré sa otvára. Nie v zázrakoch navonok, ale v najväčšom zázraku. A dnes zaznieva, lebo iste vám platí to zasľúbenie aj vašim deťom a všetkým, ktorí sú ďaleko, ktorýchkoľvek povolá Pán náš Boh. A to znamená, že nik na svete, nik v tejto obci, meste, nik nie je mimo dosah. Nik nie je príliš ďaleko. Ten, ktorý zvoláva, ktorý posvedzuje a zachraňuje, nik nie je sám, lebo Duch Svätý je ten, ktorý ho zachraňuje. Keď sa nad týmto všetkým zamyslíme a uvedomíme si veľkosť tejto milosti, s akou nám Pán Boh pristupuje, zrazu sa všetko musí zmeniť. Letnice sú zmena.
lebo naša viera už nie je bremenom, Božia vôľa už nie je hrozbou a cirkevný život nie je iba povinnosťou. Všetko sa stáva našou odpoveďou, vďačnou, pokornou, radostnou odpoveďou na to, že sme boli obživení Svätým Duchom. Že kráčame šľapajak tých, ktorých sa Duch dotkol. Že s nimi vyznávame, Ježiš je Pán. A v tomto vyznaní nachádzame istotu, že patríme Kristovi. A zároveň táto istota sa nikdy nemá stať pýchou. Práve naopak. Je výzvou. Je pozvaním k novému životu. Nie k pasivite, ale k svedectvu. Apoštol Peter neskončil len pri tom, že ľudia boli pokrstení. Tak píše písmo. Ešte mnohými inými slovami vydáva svedectvo a napomína ich. A to je úloha cirkvi. Neprispôsobiť sa svetu, ale volať k záchrane. Byť svetlom, nie odrazom tmy. A to je možné len vtedy, keď žijeme z ducha a nie zo seba. Drahé slávnostné kresťanské zhromaždenie, letnice sa dejú znova, každý deň. Duch Svätý nás dotýka. Nezaznie možno úkot vetra, nebudú vidieť ohnivé jazyky, ale zaznie každý týždeň v nedeľu, zaznie evanjelium. Zaznie uistenie, že za teba vydané telo, za teba preliatá krv. A v tom je duch, život i posvetenie. Toto je naše sviatočné vyznanie. Nie, že sme silní, ale že môžeme byť zachránení. Nie, že rozumieme všetkému, ale že veríme. Nie, že máme skúsenosti, ale že máme Krista. A že on, ktorý bol ukrižovaný, bol vzkriesený a je Pánom, aj nám dáva svojho ducha, aby sme žili, aby sme rástli, aby sme svedčili a raz, aby sme boli v jeho sláve. A tak sa dnes radujme. Nie len ako zo sviatku, ale ako z moci Božej, ktorá koná i dnes v nás, v cirkvi, v slove, v sviatosti. A prosme, aby Duch Svätý pôsobil stále znova v nás i v ďalších, ktorí si Pán Boh ešte povolá. Amen. Pomodlíme sa. Drahý nebeský Otče, ďakujeme Ti za dar Ducha Svätého, ktorého si zoslal v deň letníc a ktorého pôsobenie pokračuje aj dnes. Ďakujeme Ti, že nás vedieš k pokániu, usvedčuješ z hriechu a vedieš k viere v Tvojho Syna Ježiša Krista. Daj prosíme, aby sme aj v tejto chvíli s čistým srdcom pristupovali k svätej večeri Pánovej, prijímali telo a krv nášho Spasiteľa s vierou a vďačnosťou a boli posilnení k novému životu. Naplň nás duchom pravdy, lásky a svetosti, aby sme boli Tvojim svetlom v tomto svete a ostali verní až do konca. V mene Ježiša Krista, nášho Pána. Amen. Kedves testvérek, azt a feladatot kaptam, hogy pár szót szóljak. Rögtön kezdődnek a probléma, így hátra felé. Lenthattam a magyar Bibliát is, meg a mobilomat is. De nem baj, ha esetleg megkaphatnám, hogy mondta a lelkész úr, hogy mutatkozzak be. Lóci Tibornak hívnak, Sajógömörről jöttem. Ez Szlovákia déli részén van, balrébe útnak Ózd környékén. Köszönöm szépen, elnézést. Az ének. Meg a kaminton. Amit nem szeretek. Lehet, hogy szedni kellene. Kedves testvérek, sok minden történik mi nálunk.
Most volt az összetársulás napja, aztán most volt pünkösd, és azt látjuk, azt tapasztaljuk, hogy milyen jól látni ezt a tömeget, ezeket a fiatalokat, és vannak még fiatalokat ott fönn. Milyen jó, de sok helyen mi nálunk sajnos jelenleg nem látszik. Valahogy mintha a Szentlélek valahogy nem akarnak kiarratni, vagy mi nem akarunk hallgatni, és mindenféle olyan dologba kezdünk el hinni, aminek semmi értelme. De egyszerű, és úgy gondoljuk, hogy mi bármit megtehetünk ezen a világon, és elfordulunk a Szent Istentől. Ezt tapasztaljuk, amikor bármilyen ünnepségen vagyunk a templomban, hogy bizony nem jönnek az emberek. Mert valami újat akarnak kitalálni. Pedig nincs új. Jézus Krisztus a megfeszítettről kell nekünk beszélni ma is, és nem tudunk újat kitalálni. Lehet, hogy sokan arra vannak, hogy valami modern dolgot találjunk, de nem tudunk. Egyedül Jézus Krisztus az üdvözítő. Ő által, a Szentlélek által tapasztalatjuk meg az ő szeretetét, és az, ha beköltözik a szívünkbe, úgy válunk emberré, úgy válunk hívő, keresztény emberré. Hallottam egy történetet, gyorsan elmondom. Egy fiatal filozófus Napóleon idejében eldöntötte, hogy megcsinálja azt, amit ma is akarja, azt a modern vallást, ami mindenkinek jó. És akkor összerakosgatott ilyen-olyan dolgokat, és elment Napóleon külügyminiszteréhez, Talleyrandhoz, hogy tanácsot kérjön tőle, mert senki nem hallgatott. Senki nem ment. És elkezdte mondani, hogy hát olyan jó vallást csináltam. Van benne egy kis iszlám, egy kis buddha, egy kis jóga, ott van Jézus Krisztus is, és a többiek, és nem akarnak az emberek hinni. Mit csinálja? És mondja neki ez a nagyon híres külügyminiszter, azt mondja, hát fiatalember, nem könnyű új vallást alapítani. De adok magamnak egy tanácsot. Szerintem először halljon meg, és harmadjon fel. Akkor talán hinni fog. Kedves testvéreim, Jézus Krisztus feltámadt harmadnapon, meghalt a bűneinkért nagypénteken, ezt kell hinnünk. Erről szól pünkösttől kezdve minden. Minden egyes oldal a Bibliában erről szól. És arról szól, hogy ez a lehetőség, ez mindenkié. És nem számít, hogy milyen nyelven beszélünk a világon. Nem számít, hogy magyar vagyok, vagy szlovák vagyok, vagy éppen, most hirtelen mondok, ami Dél-Afrikai, jó messze van. Teljesen mindegy. És sokszor mondják nekem, hogy ha ma még nincs nyelveken szólás. Ott én mindig azt mondom, hogy tévedsz, van nyelveken szólás. Ma is lehet pünkösd, csak nekünk most nem kell 16 nyelven hirdetni Isten igéjét, hanem vannak helyek, ahol magyarul kell, vannak, ahol szlovákul, mert értjük. És ha megértem, hogy Krisztus milyen áldozatot hozott, hogy Isten hogy akarja az embert visszafogadni, hogy micsoda áldozatot kellett neki ezért megtennie, és ha ezt valahogy megértem, és csak a Szentlélek által tudom megérteni, csak a Biblia olvasása által, a TikTokon nincs rajta. A Bibliában benne van. És a Szentlélek egyszer csak megmutatja, és szíven üt. És akkor kezdődik el az az út, a megszentelődés útja, amin a Szentlélek az ige szerint és a szentségek segítségével vezet. Nem leszek rögtön nagy keresztény, de visz az úton. Én 18 évvel ezelőtt estem le egy ilyen 4-5 méter magasból, és mind a két lábam darabokra tört. A bal lábam azt hiszem, hogy a bokalommal 27 darabra, a jobb lábam pedig 24. Eddig 21-szer operáltak. Mindent elvesztettem, úgy tűnt, amit az élet adhat. Én zenész voltam, én sportoltam, én szerettem a nőket. Nincs itt a feleségem. Szerettem élni. Szerettem szórakozni, viccelni, magyar mondalokat énekelni, vagy valamit. Játszottam szlovák lagzikat, és rengeteg érdekes dolgot csináltam. Utaztam, tengerpartnál voltam, mindenhol éltem az életemet, aztán elkezdtem vállalkozni, még pénzem is volt. Mert nem könnyű se Magyarországon, se Szlovákiában vállalkozóként pénzt keresni. De
tessenek elhinni, hogy amikor történt ez a baleset, vége volt mindennek. Senki nem tudott rajtam segíteni. Se édesapám, se édesanyám, se a barátaim, senki. Ha a barátaim el is tűntek. Mert valahogy akkor tönkrement, ez ma nem fog többet sört kérni a kocsmában. Nem lesz neki vívő, vége van. És én is azt hittem. És jött a depresszió, és jött minden, ami csak létezik, amit lehet, hogy ma valaki közületek átért, a legsötétebb dolgok jöttek. Nem tudtam magamba kart tenni, mert 2-5 kilós súly húztam 45 napig a lábamat, hogy valahogy kiegyenesedjen. És sötétségbe jutottam. És akkor kaptam egy KT-t, nagyon szerettem olvasni, rengeteget olvastam régebben, most is igyekszek. És egy KT-t elkezdtem olvasni. Ezt hozta a papunk nekem a kórházba, látogatáskor. Ma se értem, hogy miért nem narancsot hozott, vagy banánt, de hozott egy kis KT-t. És elkezdtem olvasni, és találkoztam azzal, hogy Isten mindig velünk van ezen a világon minden nap. És azt mondtam, hogy a hazugság, nem igaz. Nem igaz. És ha ez nem igaz, akkor nem igaz a többi semmi ebben a Bibliában le van írva, és elkezdtem kutatni, elkezdtem olvasni, hát nem tudtam most csinálni, és elkezdtem volna mindent cáfolni. Aztán találkoztam keresztény emberekkel, mert nem volt hova mennem. Mert a világnak már nem kellettem, a nyomorék nem kell a világnak. A nyugdíjas nem kell. Minek ez? Nem kellünk. Egyeseknek. De Istennek kellünk. És egyszer egy magyarországi gyülekezetből jöttek hozzám Sajógömörre, és valahogy felcsáltak engem, és ott voltam, és találkoztam hívő emberekkel. Igazi hívő emberekkel, akik Bibliát olvastak, akik dicsőítették az Urat, és valóban azt tették. Nem voltak képmutatók. És szíven ütött az ige. Egyszer olvastam a Bibliámat, akkor már olvastam a Bibliát, bár még nem hittem benne egyáltalán, és eljutottam Ezékiel próféta könyvéhez, és nekem onnan szólt hozzám a Szentlélek. Abból az igéből szólt, hogy emberfiam, állj a lábadra, beszélni akarok veled. Ezt mondtam, és éreztem, hogy valami történt. Valami szíven, hogy itt ülök ebben a tolószékben, és nem akarok élni. És közben élnek a szüleim, a családom, a barátaim, én fel akarom adni. De ott hogy álljak fel? Nem tudok felállni a tolószékben. És aztán elindult fokozatosan, lassan egy hívő élet, mert már úgy éreztem, hogy aki szólt hozzám ebbe a tolószékbe, hogy emberfiam, kelj fel, ha mit csinálsz? Hogy ez a Szentlélek volt. Nem magyarázhatatlan, nem tudom el sem mondani. De tudtam, hogy ez valaki a láthatatlan világból azt mondta, hogy kelj fel. Ne sajnáltasd meg. Mi baj van? Veled vagyok. Életed minden nap. És ezek az igék aztán a Szentlélek által kinyíltak bennem, és elmentem indulni. És aztán a keresztény közösség, ami nagyon fontos, közösség nélkül nem maradtok meg keresztények. Lehet, hogy túl keményen mondom, de ott sietni kell, nincs sok idő. Nem maradtok meg. Kell hozzá az egyház. Azért alakult meg 2000 éve. Azért prédikolunk ünköztünk. Kellettek egymásnak. Most az Epoton voltunk, nem tudom, ott volt a lelkész úr. Ott volt egy pánikbetegségbe szenvedő ember, na azt se akarni dolog, a pánikbetegség. Remélem senkinek nincs. És azt kérdezte, hogy azt mondta a presbitereknek, hogy majd ott lesztek a templomban, nézzetek egymásra. És ha mindenkit szerettek, aki ott van, akkor a Szentlélek szívetek. De ha valakit még utaltok, nem szívesen láttok, akkor kérjétek a Szentlélek. És az úrvacsoránál mondjátok el őszintén, hogy megbocsátottam, hogy hiszem, hogy bánom a vétkeim, bánom, hogy utalom a másik embert. Hát erről szól a kereszténység. Ma a szeretet nyelvén kell egymáshoz beszélni. Ez a nyelveken szólos, hogy viszem a szívemet a másik emberhez. Ki ez lehet? És nem személyválogató az Isten. Mindenkinek akarja adni. De a te szeretedet kell vinni tovább. Ez a pünkösd. Hogy viszem a szívemet oda, ahol éppen élek, ahol éppen dolgozom. Ahol szeretném. Ezt tegyétek, és megtapasztaljatok a Szentléleket, mert élő valóság. Isten él, Isten itt van köztünk.
énekeljen az énekelőszak.
Ďakujeme Ti, Bože, za zázrak letníc, ktorý sa obnovil aj medzi nami, keď sme smeli počuť Tvoje slovo a pristúpiť k svätým tajomstvám. Chválime ťa za ducha, ktorého si zoslal, aby nás viedol k pokániu a skrze odpustenie daroval nový život v Kristovi. Prosíme ťa, Pane, aby sviatosť bola pre nás posilou na ceste viery a plameňom v službe lásky. Nedopusť, aby sme odišli nezmenení, ale daj, aby sa v nás uskutočnilo, čo si dnes zasial svojím duchom. Požehnaj naše kroky v tomto svete a zachovaj nás v jednote tela Kristovho až do dňa, kedy opäť slávne prídeš. Amen. Vyznajme spoločne Otče náš, poďukajú tá zúkotanú máčaru. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Vedieť, taká zúba. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Elnézést. Isten békessége, mely minden értelmet meghalad, meg fogja őrizni szíveteket és gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Énekeljük az erős